Som vás všetci ľudia dobrej vôle, vítam z Muffin a som tu spoločne s Riom a s Foxym. Čaute. OK, prečítam, vítej, že nepodváďaj a užij si hru. Vieš, že máš 3 krabice ze šípy, ktoré využiješ na konci mapy. Žiadny šíp nezahazuj, jen tak. Začíname. OK, môžeme ísť. Okay. Inak meno mapy neznáme, keby niečo. Presne tak. A potom možno... Mapa bude možno v popisku videa, záleží. Vy to čo, nejaké prasa? Čo? To bude ťažké. Ježiš, to čo bolo? Ja som videl rovnú zem. Nie! Čo boha, to si iné lagi. Že? To inak laguje teraz. No mne tu dáva všetkých, že bežia cez stenu. To bude video. Foxy mi tu cez stenu behá, to je super. Ty kokos, ja už som tam pochopil. Ja, ale dobre, ako nemusím... Matúš, pozor, Matúš, Rio, pozor. Ja už som... Dávaj si. Ježišmaria, toto je... Sakra. Počkaj, my hráme na easy, či... Na čo hráme? Hej, na easy máme hrať. Okay. Aj keď tam to nebolo zmienené, možno nie. Možno máme hrať na písne. To kedy do mňa sotil? Foxy! Piston, Paťo. Move. Hej, Magori ste? Čo? Ježiš! Mne to Hej, inak laguje. Ty beháš v stene. Áno. Hej chalani, mne sa tam zrazu iba objaví asi na 5 sekúnd pistón a to je všetko, čo sa mi tam stane. Mňa zrazu zabíja z ničoho nič pistón, to je super. To stojí inak Briti. To sú iné Toto je inak lagovacia mapa. Hej, ja som to prešiel, kto je pán? Tak nás portni. Aha, ja mám také lagy boha, že... Čo bolo v tých cestách? Jeden šíp. Potom ho rozmnožím na 3. WTF. Kde to? Kde som? To čo? Né! Portne vás ku mne. Portni ma, mňa to vyhodilo von. Ježiš, toto je mapa. To je zase niečo. Pre nás. Hej, nechápem, na čo som šípek, keď nemám luk? Počkaj, dúfam, že som tam, kde si myslím. Tak ale... Hej, poďte každý do jedných dverí. Okej, ja idem do stredných. Poď sem. Muffin, chod do predných. Ja idem do stredných. Muffin, tam idem ja, ty mozog. Okej, čau. Okej, v strednej je truhla s ničím. A tu nie je truhla. To je za šipom. Ježiš! Foxy, to bolo inak čudné, to bolo, aký by si bol nejaký... Aha, ja som otvoril tú truhlu, no zrazu ty si sa mi tam zjavil. To bolo inak zvláštne. Hej, poďte sem. Kde ste? Kade sa... Jaj, okej. No. Poviem vám to asi nejak takto, laguje to jak prasa. Inak, pozrite, tu niečo je. Teď užiješ svoje 3 šípy, první hok do tejto gíry. A čekaj, až to bouchne, môžeš skočiť dolu. Čekaj. Ja som tam skočil. Tady použij svoj druhý šíp. Úplne stejný ako všetkým. Počkaj, pozor. Nezávadzaj to. Pozor, to teraz buchne. OK, kráviny. Sakra, ja som skoro mŕtvy. Má niekde nejaké jedlo? A sa mám hodiť, čo? Počkaj. Ja mám vážne asi pol A ktorý debil máš sekol? Aký tam to? Že by to ten... V lese je nebezpečno, rýchlo ven, ale kudy, no? Že veď, kudy? Počkaj, v lese je nebezpečno. A, tady toto bude správna cesta. Na si hociaké. Ja som sa Vždycky stratil. chodíte strednou cestou, to je najlepšie. No ja som išiel, som sa stratil. Ja som išiel pravou a... Pozor, ak nespadneš. Ty kokos! Aha. Takže cez právu máme ísť? No, a
Asi, ale poviem vám, že je to hra o prežitie. No, isto. Jo, dobre, dal som to. No, hra o prežitie. A ja som to dal. Máte portnete. Máte Nie, portnete. nerobte mi, ja idem naspäť, ja vás serem. OK. Práva by mala byť dobrá. Hej, nie, treba to dať na toto. Peaceful. Peaceful, no. Pozerať. Okej. No tak to bolo dosť jednoduché, no nevadí. To je akože koniec, počkaj. Konec. To je koniec. Takže asi najtrapnejšia mapa v History Map. Asi tak. Hovoríte, no okej, tak to je všetko, vážení diváci, a uvidíme sa na ďalších videách. Čaute. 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 Môžeš vypnúť mapu?